Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Investuj svůj čas. Jsem moc rád, že přijal pozvání Roman Scherhaufer, což je zakladatel platformy EIC a její majoritní vlastník. Romane, vítám vás ve studiu. Dobrý deň, vítam aj ja, divákov. Dobrý den. Já bych vás rád dneska vyspovídal v rámci vlastně příběhu, v rámci pohledu na finanční trhy, vlastně jak se na to díváte teď, jak jste se k tomu dostal, jaká byla situace vlastně, když jste začínal. Tak bych se vás zeptal takhle první otázka, jaký je vlastně váš příběh, jak vy jste se dostal k investování? No ja som ešte ročník, čo nazývame, že Husakové deti, čiže 70. roky, ročník narodenia, takže v podstate ešte pred maturitou, rok predtým ešte som žil vlastne v socializme. No a to bola taká doba socializme, moc sa vyberať samozrejme nedalo, ani ma nenapadlo, že čo budem robiť vôbec. No a našťastie prišla revolúcia. No a prišiel taký jeden, keď som vlastne sa v maturitom ročníku rozhodoval, no tak naozaj som nevedel, najprv som myslel, že elektrotechnická fakulta a niečo podobné, ale potom prišiel taký film, že Dealery. To bol také jeden z prvých takých filmov, čo vlastne bývalo v Československu, ako začali premietať zo západu. No a tam vlastne ukázali celý ten svet bankového, teda investičného bankovníctva, obchodovanie a proste tie trading desky a podobne, tak to hovorí, že však to je také, že to angličtina, matematika, že to by mohlo ísť. No takže som vlastne išiel na ekonomickú. To bolo také akože prvé, ten smer. No a v tých začiatkom tých 90. rokov samozrejme tu vznikal kapitálový trh vlastne na Slovensku, takže ako študent som si vlastne urobil vlastne maklérsky kurz. A vlastne začal som pracovať pre Tatra banku, pre banku. No, začal pracovať ešte ako študent na nejaký alebo tretinový úväzok. No v podstate tam som asi 2 roky nadobudal také tie prvé skúsenosti. To ešte fungoval slovenský kapitálový trh, to bola ešte privatizácia kuponov a podobne, takže sme sa hrali s týmito vecami. Ešte to nebolo také rozšírené to investovanie v podstate na tých štandardných vyspelých trhoch. Takže to boli také prvé skúsenosti, takto som sa vlastne k tomu dostal. Takže vlastne dá sa říct přímo u zrodu celého toho kapitálového trhu. Áno, v podstate aj teraz, čo sme sa stretli vlastne na tej výročnej konferencii OCP, tak to sme všetci, čo sme na tom trhu cez 30 rokov, vlastne ktorí sme to zakladali, formovali. To sa písali tie zákony prvé, vznikali tie prvé inštitúcie, Bratislavská občná burza, burza cenných papierov, RM systém Slovakia, všetky centrálny depozitár cenných papierov, takže vtedy sa to formovalo, no a ja som vlastne bol ako študent pri tom hneď na začiatku. Hezké. No a kdy a jak vás vlastně napadlo následně založit tu platformu EIC? No, samozrejme tá kariéra potom ešte teda pokračovala, čiže prvá bola tá banka, potom som si ako posledný ročník na vysokej teda oddychoval. No, taký paradox, že ja som mal odpracované nejaké roky a všetci spolužiaci práve začali hľadať akože prácu. No, chápu. Takže sme sa trošku tak časovo sme sa nejako minuli. No ale potom som vlastne ešte existovala taká, že vojenská služba, no tak tú civilnú službu som musel si nejakým spôsobom odkrútiť a potom som manažoval nejaké 1-2 takých malých obchodníkov s cennými papiermi, to ešte súviselo s tou kuponovou privatizáciou. A potom som dostal vlastne ponuku v rámci asociácie správcovských spoločností vlastne vybudovať tú asociáciu a vlastne začalo vznikať to kolektívne investovanie, také tie klasické fondy, čo už dneska poznáme, podielové fondy, pretože predtým boli skôr také privatizačné fondy a tie boli skôr strategickí investori v tých podnikoch, takže toto bol taký opak, čiže vlastne sa založila táto asociácia, no tak ja som tam nejaké tiež 2-3 roky asi akože manažoval, takže spísali sa tie pravidlá, všelijaké odborné postupy, ako sa majú dodržiavať, informačné povinnosti a tak ďalej, takže to bol zrod toho kolektívneho investovania. A popri tom, ako som sa zaujímal, že čo potom teda ďalej, tak som dostal takú ponuku vlastne spolu vybudovať jedného takého vlastne obchodníka s cennými papiermi a zamerať sa na taký teda už taký portfolio management, zhodnocovanie vlastne peňazí klientov a podobne. Že to bolo tiež pár rokov, nejakých 8. No a potom vlastne pred 15 rokmi už som vlastne
mal takú myšlienku, že spraví takú podporu pre rýchlo rozvíjajúci sa segment toho investičného poradenstva, ktoré sú zastúpené vlastne tými v Čechách IZ-kami, na Slovensku SFAčkami, obchodníci s cennými papiermi a podobne. A pre nich vlastne vytvoriť takú nejakú platformu, aby mali čo najjednoduchšie investovanie svojich klientov. Takže to bolo asi 15 rokov teda dozadu. No. Takže vlastne tak som sa k tomu dostal, že som si prešiel viacero tých pozícií. No a skončil som tým, že sa im podarilo vybudovať to EIC fondovú platformu. Hezké. A jak to přišlo, ten impuls té myšlenky, jako z ničeho nic vás to napadlo, no prostě bylo to jako, jednou jste se zbudil a řekl si, já udělám platformu, nebo už jste měl jako nějaký ten nápad jako dříve, jak, že před 15 lety vlastně ani v Česku nebyly žádné platformy, to si pamatuju, vlastně XTBčko bylo nějakou dobu, ale vlastně nic takového jako podobného předtím nebylo. Myšlienka vlastne vznikla, keďže z toho obchodníka, čo sme zakladali, vlastne to Across Private Investment, tá firma, no tak mali sme samozrejme interný sales, ktorý sa snažil nejakým spôsobom zháňať klientelu vlastne na tú službu, povedzme portfolio management, no ale mne to nejako nedalo, videl som, že tie výsledky nie sú dobré, tak som sa snažil rozšíriť od nejakú retailovú nohu, no a ten retail potom treba robiť s nejakou distribúciou. Tak vlastne som začal vlastne navštevovať všetky teda tieto siete. Tie primárne robili poistky alebo investičné životné poistenie. Tam ešte neboli ani hypotéky, ani nič také, čiže oni väčšinou teda sprostredkovali tento typ teda produktu. Medzi tým prišla aj taká direktíva MiFID, ktorá vlastne umožnila, že nemusia byť firmy ako veľký obchodník s cennými papiermi, aby mohli poskytovať investičné služby. Bo taká výnimka, článok 3, teda tej MiFID direktívy pôvodnej. No a Česká republika, Slovenská republika sa rozhodli využiť tento článok a vlastne títo sprostredkovatelia tých poistných produktov sa stali zároveň teda aj poskytovatelia investičných služieb v tom rozsahu, v ktorom teda mohli, čiže nemohli viesť peňažné prostriedky, nemohli prijímať, nemohli viesť cenné papiere a podobne. No a k tomu vlastne ma napadlo, že vlastne veľa týchto firiem bude potrebovať taký support vlastne na toto. Čiže takého, jedno by som nazval, ja som s tým aj tak chodil najprv, že teda taký spoločný obchodník cenný papier by mal vzniknúť pre tento typ podnikov. No a videl som, že treba to teda urobiť, lebo už naozaj, že boli tam aj tie konflikty, proste keď nejaký obchodník cenný papier mal interný sales a teraz ešte externe distribuovať, tak tam je konflikt proste záujmový boj od toho klienta, aj interne versus externe a podobne, že sa videl, že to nedávalo žiadnu logiku. No tak tým pádom vlastne sme sa zase rozdelili, odčlenili, ja som si zobral tento kapitálový trh a riešil som naozaj tieto veci. No a sa to rozvinulo až do tejto podoby, to znamená, že vlastne myšlienka bola pomôcť týmto firmám IZ a SFA, aby čo najjednoduchšie vedeli zainvestovať prostriedky svojich klientov. Zo začiatku to bola skôr taká distribúcia, to znamená, že sa boli na trhu k dispozícii vlastne tie mutual fondy, teda investičné fondy, niektoré tie značky typu Franklin Templeton, Fidelity, BNP Paribas, Equadrat a podobne, Amundi. Takže toto všetko sme museli pozazmluvňovať vlastne, podhadovať sa s týmito vlastne veľkými teda správcami a to bol také prvé. No a vtedy vlastne moja najväčšia úloha bola ako keby presviečať tie IZ a SFAčka, že je rozumnejšie investovať priamo do investícií, povedzme cez fondy, ako cez nejaké investičné životné poistenie. To bolo prvé, lebo to boli veľké trenice. Samozrejme tie poisťovne tí sa snažia stále nejakým spôsobom, alebo teda vtedy sa samozrejme snažili, aby čo najviac vlastne takýchto sprostredkovateľov predávalo ich produkty. No ja som sa práve zameral na to, že nepredávať tieto produkty, ale normálne klasické fondy a tak ďalej. Čiže tam bolo veľa edukácie, presne vtedy vznikalo najviac toho poradenstva, všelijaké semináre a tak ďalej, že vtedy som si to odkrútil tých prvých 5 rokov, povedzme. Čiže keď sa kolik ste dělali třeba tak seminářů ročne? To každý týždeň proste niečo bolo. Každý týždeň niečo bolo, lebo tam naozaj to bolo treba vyškoliť. Našťastie aj vlastne zástupcovia týchto veľkých firiem chodia, takisto edukujú, takisto vysvetľujú. Takže tá práca trvala možno aj 10 rokov, kým sa ten trh začal naozaj trošku rozvíjať. No dnes už nikoho nenapadne, akože aby niekomu robil investíciu cez IŽPčko.
Takže toto bola veľmi dobrá vec. No a potom taký druhý kritický moment bol nástup tých ETF, zhruba 8-10 rokov dozadu, takže sme začali budovať aj tú ETF platformu vlastne na toto, takže majú k dispozícii, či už chcú aktívnych správcov využívať alebo pasívne investovanie, tak tí poradcovia majú vlastne k dispozícii všetko. No a tým pádom vlastne to dalo impuls ešte trošku takému posunu v tej platforme. To znamená, že už dneska nejde o distribúciu, ale ide o to, že vlastne ide o správu majetku toho klienta, kde sa využívajú tieto lacné nástroje a teda ten poradca si účtuje svoj poplatok transparentne. Čiže strašne veľa vecí sa, dúfam teda aj mojou pomocou podarilo zmeniť v Čechách na Slovensku. Určite. Že vôbec to myšlenie a celé tú paradigmu, to nastavenie, ako to celé teda má fungovať. No. Takže už dneska všetci už budujú ten wealth management, hej, všetci sú wealth manažeri, investiční poradcovia a tak ďalej. Takže toto ako ma celkom teda teší, že za tých 15 rokov to prebehlo takýmto vývojom. Ono máte pravdu, že máme strašně společný ten vývoj v rámci Česka a Slovenska, že u nás byly ty IZK, u vás jsou ty SFAčka a že vlastně v rámci Evropy jsou většinou jenom obchodníci s cennými papíry. A když to řekneme takhle jako objemově pro posluchače, kolik vy teďka máte pod správou vlastně peněz v rámci euro a v kolikati krajinách aktuálně jste? Momentálne my držíme cca 1,2 miliardy eur a pôsobíme teda Česká republika, Slovenská republika, Maďarsko, Rumunsko, teraz najnovšie. Že to je taká novinka mesiac, dva dozadu. Takže snažíme sa sústrediť skôr na tieto trhy, lebo na tých západných trhoch my sme ešte naozaj strašne maličkí. A tam je trošku iný ten svet, ten nemecký, rakúsky, povedzme, ten je taký fragmentovaný do takých malých bank. Takže tam je iná vec, ale vlastne ten český a slovenský trh je pre nás taký kľúčový, by som povedal. No uvidíme to Rumunsko ešte, ako sa vyvinie, ale je pravda, že vlastne túto výnimku, že takého jednoduchého obchodníka je možné založiť len v Čechách a na Slovensku. Takže v tých ostatných krajinách, kto chce robiť tento servis, už musí ísť do takej plnej licencie. Samozrejme iba s tými obmedzenými službami, že stačí to investičné poradenstvo a to postupovanie pokynov, ale treba to zalicencovať ako vlastne OCPčko nazývame. Takže toto je veľká výhoda toho slovenského a českého trhu. Což následně i ten podnik cenný papír je náročnější, že jak finančně na údržbu, náklady, právně a tak dále. A mě třeba zaujalo to Rumunsko, když to srovnáte jako s Českem a Slovenskem, kde teďka se třeba nachází Rumunsko, je na konci třeba 90. let, když to srovnáme jako s námi, nebo jak to tam vidíte s tím vývojem? No tak Rumunsko, tak myslím, že Slovensko už predbehlo. Áno. Čo sa týka priemernej mzdy, aj myslím si, že aj HDP na obyvateľa, že tí Rumúni naozaj neskutočných 10 rokov naozaj veľmi pokročili. Ale samozrejme aj Slovensko zastalo aj tými vládami, aj tým politickou situáciou, ako sme tu teda mali a ešte stále máme, tak je to proste cítiť, ako za tých 10 rokov naozaj, či už Česká republika, Poliaci veľmi ušli, aj to Poliaci už je naozaj to už je aj Českú republiku, tí sú naozaj, že naozaj patria aj z najvýznamnejších ekonomik v Európe. No ale aj to Rumunsko teda nejakým spôsobom predbehlo. Takže ten vývoj tam je, tá stredná vrstva tam vzniká a je tam veľký teda dopyt aj po takýchto službách. No. Čiže preto sme vlastne boli oslovení takými domácimi správcami, že či by sme tam akože platformu nepriniesli a či by sme vlastne nejakým spôsobom tam nemohli teda pôsobiť, aby mohli aj oni poskytovať tie investičné služby. Takže je to naozaj na začiatku, čísla vám teraz ešte neviem, ale čo som sa teda veľa rozprával, tak naozaj, že je to tam na dobrej ceste. No a jak vnímáte třeba tu finanční gramotnost, jestli si ještě vzpomenete před těmi 15 lety, kdy se třeba investovalo v rámci investičního životního pojištění, pokud se to vůbec dá jako nazvat investováním, ale prostě posílali se peníze skrz pojistky. Teďka vlastně se často setkáváme už s placeným vlastně poradenstvím a už investičním nebo jakým. Tak v čem vnímáte třeba jako největší rozdíly oproti té době před těmi 15 lety a jaká je teď? I když se třeba potkáváte s těmi wealth manažery a podobně. No je to už úplne iná úroveň. Tam veľmi veľa tých investičných poradcov práve už edukuje obyvateľstvo
veľa z nich sú influenceri a školia si svojich ďalších ľudí, čiže to sa nedá porovnať, že to naozaj, že oni veľmi, veľmi vyrastli za tie roky. Čiže nabrali veľa odborných vedomostí o tom investovaní a to na začiatku to nebolo samozrejme. Takže tam hlavne ten vedomostný, by som povedal, ten vedomostný potenciál tých poradcov sa znásobil, že naozaj veľmi veľa šikovných ľudí je medzi nimi. Takže to by som asi povedal, že to je takéto najdôležitejšie, že posun vo vedomostiach a tým pádom aj správne radenie tým klientom. Že správne radenie, že naozaj komplexne poskytujú tú službu finančnú, aj nielen tú investičnú, ale teda naozaj celkovo tie plány robia s tým klientom rôzne samozrejme potreby skúmajú a tak ďalej, takže starajú sa. Akože za mňa je to pozitívna služba, aj keď v poslednej dobe sa teda stretávame skôr s takým hejterstvom trošku a takí tí neodborní influenceri, tí zase presviečajú ľudí, aby investovali priamo cez brokera a podobne, no aby si tam niečo kúpili a to všetko. Takže toto je zase taký posledný rok, 2-3, čo sledujeme, taký zase ďalší teda trend, ktorý je v tomto sektore. Ale hovorím, ako najviac by som povedal, že rozdiel medzi začiatkom a teraz je, že obrovský posun vedomostí tých poradcov a samozrejme aj oveľa väčšia ponuka tých finančných nástrojov, do čo môžu investovať peniaze svojich klientov. Takže to sú také dva dôvody, že dneska naozaj sa to nedá porovnať, čo bolo pred 15 rokmi. No já jsem rád, že jste nakousli tu otázku s těmi influencermi, že to je vlastně i věc, kterou řešíme teďka v Česku hodně, že vlastně jsou to lidi, kteří nemají třeba licence a snaží se radit lidem. Jak třeba vnímáte to, když člověk investuje sám přes nějakou tu veřejnou platformu a přes třeba IC s pomocí poradce, jaké tam můžou být pro něj přidané hodnoty nebo jak mu to může pomoct oproti tomu, kdyby šel sám na ten trh? No, človek si môže spraviť všetko sám. No, môže si urobiť nejakú právnu zmluvu, môže si postaviť dom, môže si opraviť auto. Otázka, či má na to samozrejme vedomosti, kapacitu, skúsenosti, čas hlavne. Takže ja si myslím, že zmysel toho kapitalizmu je v efektivite a v dielbe práce. To znamená, že neopravím si auto sám, ale dám to opraviť automechanikovi, takisto dom nebudem stavať sám, dám to niekomu postaviť. A takisto investovať nebudem sám, ale chcem mať poradcu, ktorý sa mi o to postará. No to je ako moja filozofia. Myslím si, že má zmysel. No a takí influenceri, čo vlastne propagujú tie vlastne tradingové platformy, tak sú nimi nejakým spôsobom platení. No. Je to iba iná forma tej odmeny. A oni sa teda snažia, aby tí klienti si zainvestovali, len si neuvedomujú, že ten klient proste drvivá väčšina tých klientov nechce, povedzme, špekulovať a teraz sedieť pri tých počítačoch a teraz tajbovať ten trh, že kedy kúpiť, kedy predať a podobne, že tá drvivá väčšina potrebuje mať iba zabezpečený ten majetok, to napríklad na dôchodok, čiže má si sporiť a podobne. A tam je dobre, keď ho sprevádza v živote ten finančný poradca, proste usmerní emócie, keď si turbulencie na trhu, niečo podobné, alebo nejaké výkyvy, nejaká zlá situácia. Samozrejme, vie mu poradiť ďalšie veci, má nejaké hypotéky, dlhy, poistky, všetko možné. Čiže vie ho obslúžiť komplexne a odborne. No, je to podobne ako keď môžeme sa liečiť aj sami, ale máme aj lekárov. Akože ťažko zakázať to akože netreba, len treba to naozaj brať s rezervou, hlavne tie rady, že tie nie sú odborné, to je potrebné, aby tí ľudia vedeli, že to sú nedostatočné. Nemajú vedomosti samozrejme tí influenceri. Na druhej strane určite sú nejakým spôsobom motivovaní, aby to robili. No tak prečo by trávili čas rozprávaním o niečom, že keď ho môže užitočnejšie tráviť. No, takže tam nejaké skryté odmeňovanie zase je. No, takže ja si myslím, že človek, ktorý sa naozaj chce hrať a je taký, že chce tradovať, ako kľudne nech si vyskúša. Kľudne nech si otvorí účet u brokera, nech sa tam hrá. Ale mal by mať takú tú základnú, ten základný majetok, alebo povedzme to sporenie na ten dôchodok by mu mal spravovať ten finančný poradca. Čiže takú kombináciu by som teda, keď už niekoho svrbia, ako sa hovorí, prsty, že nestačí mu 90% ročne, ale proste chce zarobiť 100% ročne, tak nech si vyskúša.
Je to tak, ať má vlastně tu zkušenost toho zažitou. Dobře. Pak jsme se tady dotkli trochu té politiky. Já jsem už třeba před rokem dostal kdysi otázku, což se chci zeptat i vás, a že vlastně v rámci té geopolitické Ukrajině, že přeci jenom Slovensko sídlí blíž té Ukrajině než Česko. Tak vlastně kdyby došlo, řekněme, k nejhoršímu, tak co by se dělo vlastně s platformou EIC, pokud je sídlící na Slovensku? Dostáváte třeba vy někdy na to takové jako dotazy, nebo ptá se vás na to někdo? Áno, dostávame to, že špeciálne Českej republiky, samozrejme, že si pamätám na tej konferencii, čo som bol naposledy, že teda, že čo s tým a ako. Ale čo sa týka EICčka, fyzické servery nemáme v Slovenskej republike. Máme to mimo. Aj to znamená, že celá tá infraštruktúra, železo a podobne je vlastne mimo Slovenskej republiky. Takže my môžeme pracovať z akéhokoľvek miesta na svete, keď to mám tak teda povedať. Čiže z tohto pohľadu nejaký problém nehrozí. No museli by bomby padnúť teda zrovna tam, do Brna, do Prahy. Poviem to tak, že do Brna, do Prahy. Ja osobne nepredpokladám sa takýto úplne teda ten scenár a celá tá politika Ficová je taká samozrejme dvojtvárna, o niečo iné. Navonok deklaruje niečo iné dovnútra tým svojim voličom a podobne, ale zase si nemyslím, že sú to zase nejaké, že by bol úplne že uletený, hej, že by naozaj to bolo akože až také kolaborantské, ako keby. Jasne. Takže to si teda nemyslím, ale tá politická situácia je, aká je. Skôr teraz je troška iný problém v týchto krajinách. Je to samozrejme, sú to deficity rozpočtové, hej, to sa týka takisto Českej republiky, Slovenskej, vlastne všetkých týchto krajín a hlavne po tej pandemickej kríze, tak tie deficity sa zvyšujú a samozrejme tie štáty naháňajú dane a podobne. Čiže tam skôr potom, ak tak nejaké zdaňovanie a takéto veci by zohrávali úlohu, že to skôr z tohto je taká, by som povedal, že treba byť obozretný. To je pravda, no, že u nás aktuálně máme po volbách, tak taky čekáme vlastně, co přijde. První informace bylo, že se bude taky navyšovat deficit. Vlastně možná pro posluchače zmíním, že u nás jsou vlastně ETF, podílové fondy osvobozený od daně vlastně po 3 letech a u vás jsou, myslím, ETF po 1 roku, jestli se nepletu, ale podílové fondy vlastně nemáte omezený od daně z výnosu po celú dobu. Ja teďka neviem, jestli to přesně. Áno, podielové fondy, ako lokálne, tie slovenské nie sú oslobodené zo zisku. Pri tých zahraničných záleží, či je obchodovaný, či je prijatý na burzu, na obchodovanie, alebo nie. Tam je to, keby som povedal, že 50-50. Ale hovorím, že aj väčšina tých poradcov už používa ETF-ka. To už proste ten pomer sa otočil. To je asi 90% ku 10% naozaj, čo sa investuje. Takže už sa investuje vyslovene cez ETF fondy. Je to tak. No a vy díky tomu, že jste museli licencovat jak v Česku, samozřejmě na Slovensku, tak když porovnáte vlastně přístup České národní banky a NBSky, v čem se třeba liší, která umí nějaké věci zvládnout lépe, ta druhá zase tyto, že kolikrát my slyšíme, že NBSka je taková jako flexibilnější, že se s ní dá víc domluvit, že naše Česká národní banka je taková konzervativnější, někdy, jak my říkáme, papeštější než papež. Tak jak to třeba vnímáte vy z té pozice, kdy jste musel s nimi jednat? Dá sa tak povedať, no vôbec regulátori v týchto nových krajinách Európy, ak to nazvať, že stredná východná Európa, majú jeden spoločný problém a to sú nedostatočné odborné vedomosti. Že proste tam nenájdete človeka, ktorý reálne robil na tých trhoch, ktorý rozumie tomu investovaniu, rozumie, ako fungujú kapitálové trhy, čo sa všetko ponúka, čo to znamená, aký obsah je za tým právom. Právo je nejaká forma, ale vlastne čo to v skutočnosti znamená. Čiže to je spoločné. Ja by som povedal, že už po tých 30 rokoch, 35, že by tam aj mohli mať už v podstate aj viac takých školých ľudí, ale je to hlavne postavené na samozrejme právnikoch a na tom právnickom vzdelaní vyžadovanom, lebo však samozrejme tie licenčné procesy sú nejaké procesné úkony, nejaké procesné právo tam je a podobne, čiže z tohto pohľadu je to OK, len hovorím, že občas toto chýba. Hlavne keď sa rozhodujú tie banky, povedzme Českej republike, ani to nie je ani otázka, že čo nabil, ale to je minister financií, že napríklad, že porušia smernice, že vy ste mali napríklad, že porušenú, kde zakazovali IZ-kám vlastne spolupracovať s zahraničnými investičnými firmami, obchodníky s cennými papiermi, my si to zažili teda, zbytočne sa to predražilo tým klientom.
či sú tam neodborné zásahy, ešte tam máte, že napríklad nemôžete robiť prevoditeľné cenné papiere, ale iba subjekty kolektívneho investovania. To je zase porušenie toho článku 3. To je zase ďalšia vec. A potom vznikajú aj také veci, že niektoré tie nástroje sa veľmi ťažko definujú, že čo to je. Tak je to cenný papier vydaný subjektom kolektívneho investovania, alebo je to prevoditeľný cenný papier. Niekedy je to naozaj akože ťažko rozlišiteľné a hlavne nie je dôvod nejakým spôsobom až takto špecifikovať. No a potom som videl, že nejaké pokuty sa rozdávajú, lebo namiesto teda chlievika B to bolo zaradené teraz do chlievika A. Pričom všetky úkony, všetko to vyzerá, že to je v tom chlieviku B. A nemá to žiaden vplyv na tú kvalitu tej služby ani na ohrozenie klienta, na nič. Takže zbytočné pokuty tam sú. NBS viac tak počúva ten trh. Tam by som povedal, že v tomto sú takí ústretovejší, flexibilnejší, nechajú si niektoré veci vysvetliť, niektoré veci sa aj učia, by som povedal tak priebežne, takže trošku lepšie sa teda s nimi pracuje. Niektoré tie postupy takisto majú, by som povedal, že tolerujú niektoré také, by som povedal, že nejaké procesy, ktoré sú aj u nás, ktoré sú v rozpore teda s direktívami, ale nejakým spôsobom to tolerujú. Takže obidve tieto trhy by som povedal, že stále sú, čo sa týka edukačne ešte teda v plienkach, aj tá kvalita tej regulácie je veľmi zlá. ČNB navyše tam vyžaduje strašne veľa ešte navyše rôznych reportingov na dennej báze a naozaj, že nezmyselné a potom je celé tie dátové štruktúry napríklad, že ako oni zbierajú tie dáta, že to je niekedy, akože to sa človek akože iba zúfalo nad tým zamýšľa, že prečo preboha toto, že proste rúšky s jablkami popletené, je to veľmi zle. Zaťažuje to ten trh, zaťažuje to tých účastníkov. Musíte sa tomu venovať proste, namiesto toho, aby sa venovali biznisu, rozvoju služieb a klientom, tak vy musíte vyčleniť nejaké kapacity časové, mozgové na to, aby ste začali niečo robiť, alebo vám tam hrozia proste nejaké, že si neuvedomujú, že napríklad nejakým zásahom môže naozaj prísť až deštrukcii toho trhu. No a musíte sa to zabojovať, musí sa ten celý trh spojiť, musí vlastne odovzdať tú nazvem to až takú, že akože teda petíciu, akože nerobte toto, lebo toto a toto sa môže stať, že veľa takých tých ich názorov je naozaj neodborných, no. A môže to ten trh poškodiť. Takže to mi je veľmi ľúto, lebo keď si teda pamätám, čo som teda musel sa nabehať, aby vlastne namiesto tých IŽPčka sa začal normálne investovať, tak to štandardne vo svete, tak niekedy sú tam takéto útoky, že naozaj zase by hrozilo, že ľudia by sa vrátili, povedzme, k tým IŽPčkám, alebo tí poradcovia, že by to začali zase predávať. A to je samozrejme zlá cesta, lebo na konci na to dopláca ten klient, že namiesto toho, že mohol mať akože slušný majetok, no tak má polovicu, tretinu z neho. To sú nebezpečné veci. Samozrejme, my sme v kontakte aj so zahraničnými správcami, aj so zahraničnými subjektami. Tam, keď sa ich opýtam, že čo oni majú, aké reporty, aké regulácie, tak oni nevedia, o čom hovorím. Že tam naozaj, že to neexistuje, aby proste niečo také, aby mali každý deň proste počuli o nejakom regulátorovi. To som povedal, že proste tam tie veci fungujú. Vyreportuje sa, čo treba, raz za kvartál, úplne minimum tých informácií, raz za rok a to je všetko. Akože naozaj nezaťažujú tie subjekty. Takže je veľký rozdiel teda medzi regulátormi v tej strednej východnej Európe a tými západnými. No a ešte teda aj taký rozdiel medzi to, čo a povedzme NBS je v tomto. Dobře, děkuju. Je pravda, že jsme často zatížení velkou částí administrativy, což se nás snaží ty IZK nebo CPčka jako zbavit. Zefektivnit to, ale stále jim jako nakládáno víc a víc. Možná je taková otázka, pokud byste měl dát třeba nějaký návod k tomu rozvoji, zjednodušení, tak co vy byste třeba dělal na jejich místě, aby to bylo jako plynulejší ten chod a mohlo to, řekněme, zefektivnit, zlepšit tu situaci v rámci tady těchto procesů?
Teraz myslíte v rámci nejakého, povedzme, IZ-ka? Řekněme i v rámci IZ-ka, ale kdybyste vy třeba seděl na pozici někoho, kdo o tom rozhoduje v rámci České národní banky nebo NBSky, tak s těmi vašimi zkušenostmi, co byste doporučoval, aby dělali na místo tady těchto složitých jako procesů, kontrol, tak aby vlastně naopak jako pomáhali tomu trhu a jako posouvali ho dopředu? Ja, no tak to samozrejme to by som vedel hneď samozrejme, čo treba zmeniť. Je jednak, povedzme, v Českej republike ponaprávať vlastne tie ustanovenia zákona, boli v súlade s MiFIDom, lebo stále tam sú také, ktoré teda nie sú. Odbúrať tie zbytočné lokálne reportingy, ktoré sú absolútne zbytočné. Dá sa to všetko zjednodušiť podľa toho typu služby, ktorý každý ten subjekt robí. No a potom ešte samozrejme treba lúbať aj na tej európskej úrovni, že napríklad to nariadenie o prudenciálnych požiadavkách nemá zmysel, aby bolo uplatňované na obchodníkov s cennými papiermi, že to platí pre banky, ale obchodníci s cennými papiermi robia s klientským majetkom, čo je mimo súvahu vlastne teda tých klientov, zbytočne musia robiť reportingy, dodržiavať rôzne kapitálové preveranosti, ktoré nemajú akože žiaden zmysel, takže tam sa dá robiť aj na tej úrovni EÚ, akože pomeniť tie direktívy, zjednodušiť to, zasekať to. Dobrá direktíva sa dá urobiť aj na 2 strany, hej, nemusí mať 150 alebo koľko. Zdalo by sa samozrejme aj v tej lokálnej úrovni, ale každopádne čo najmenej byrokracie, čo najmenej zaťažovania, keď už nejaké dáta, tak aby mali hlavu a petu tie dáta, že aby naozaj sa vyzbieralo to, čo je treba, povedzme, aby sa to posudzovalo. No a tak v podstate je nejakým spôsobom podporiť ten trh. To znamená, že nezaťažovať ho zbytočne, aby sa rozvíjal. Dobře, super. No, teďka bych se zeptal spíš k vám na nějaké osobnější otázky. Jak vy relaxujete, jak vypínáte hlavu při takové zátěži pracovní, kterou máte? No, my už podľa mňa takéto najhoršie to máme za sebou, to znamená veľa toho programovania, veľa toho procesovania, všetky tie algoritmy, ako to celé musí fungovať, celá tá platforma, hej, či už právne, či už procesne, investične a tak ďalej. Takže to máme za tých 15 rokov za sebou, ale stále máme čo robiť, stále sa programuje, stále sa niečo vyvíja, stále sa niečo upgradeuje. Takže je toho naozaj dosť. No, ten tým sme posilnili, čiže nemám už toľko naložené ja na tých pleciach, čiže už mám troška povedzme tak voľnejšie. A ja tak klasicky relaxujem, nie som nejaký veľký cestovateľ, stačí mi sú to lyžovať alebo na bicykel a neviem, občas nejakú gitarku a dobrú spoločnosť, vínko. Takže úplne klasické veci, nerobím nič také nejaké, by som povedal, také akože exkluzívne alebo tak, čiže úplne klasicky. Takže udělají vám radosti, maličkosti. Áno. To si myslím, že to je taký základ. A ľudia napríklad cestuje, že počítajú si tie krajiny, kde boli, ale stále sú nejaký nespokojní. No, tak ja vždy hovorím, že nie je podstatné, že kde si, ale s kým si. Hej? To je dôležité, že akých ľudí má človek okolo seba. Dobře. A v rámci toho vývoje, budování té firmy, budil vás někdy třeba ze sna ta zodpovědnost za tolik penězí, nebo byly nějaké jako bezesné noci, které jste museli vyřešit v rámci té kariéry? Ako boli, ale nesúviselo to, paradoxne to nesúviselo ako keby s tou platformou našou, ako keby, že by niečo u nás nefungovalo, alebo že by sa budil zo sna, že by nefungovalo. Si myslím, že to vlastne IT, celé to prostredie máme dobre zabezpečené. Máme naozaj, to sú veľké bankové systémy, ktoré my používame, ktoré sú do kríža zálohované, neviem koľkokrát proste denne a tak ďalej. Čiže toho sa až tak neobávam. Samozrejme tú kapacitu vždy zvyšujeme, musíme prekodovať tie veci, lebo tým objemom tých transakcií a tie výpočtové procesy trvajú dlho, čiže tá optimalizácia je
Je, ale skôr také bezcenné noci som mal, že naozaj, že niekto od stola si rozhodol o niečom, napríklad, že garančný fond investícií, vymyslím si, že chceli účtovať 0,08% z klientského majetku. Hej. Náš poplatok, naša tržba je 0,05%. No práve. Čiže to úplne nevychází. Samozrejme, a to tí ľudia takto sú uletení. Akože naozaj, oni nechápu, že čo je to custody, čo je to brokerage, čo je to wealth management. Oni vôbec nerozumejú tým segmentom a aké poplatky sú v tom zahrnuté. A tým, že my sme taká infraštruktúrna firma, to znamená, že ktorá sa snaží držať klientské aktíva aj iných obchodníkov, popri tých SFAčka a tak ďalej, bank a podobne, tak samozrejme my ten klientský majetok máme obrovský, hej, ale ten náš poplatok je strašne malý, takže my sme boli hneď zlikvidovaní. Takže takéto veci napríklad nás strašia, musím to teda vysvetľovať, že takto nie. No toto je taký ten problém, že skôr nejaká takáto neodborná legislatíva alebo nejaké usmernenie, že by prišli do obehu. No to je samozrejme jeden z dôvodov, že práve českí přátelé sa často pýtajú, a však už sa to momentálne po týchto voľbách môže týka aj českých firiem, že či naozaj nesťahovate firmy do nejakého, by som povedal, civilizovaného sveta, lebo to naozaj to sa nedá porovnať to prostredie proste tých západných vyspelých krajín a vlastne tejto strednej východnej Európy. Že to právne a tá istota a to prostredie, to je neporovnateľné. Je to bohužel takové naše dědictví, že u nás se mění neustále, že ty volby a strany, že jednou je to tak a vlastně není to jako dlouhodobý směr. Což, když se zeptám, jaký vy třeba vidíte dlouhodobý směr v investicích a nějakou jako budoucnost skrze umělou inteligenci, AI, může to být něco, co vás může třeba buď raketově posunout, nebo naopak třeba zbrzdit v rámci toho, že by AI se staral najednou o mnoho klientů na základě nějaké jiné platformy, nebo jak třeba vy to vnímáte, tady tyhle výzvy? No, samozrejme, že je to veľká výzva. Čo sa týka AI ako využitie ako keby pracovného nástroja, tak my to používame denne. Hovorím, že aj tie optimalizácia, povedzme len kódovania veľmi pomôže napríklad, že to na to má tú inteligenciu. To áno, že by to zase zastúpilo povedzme nejakého finančného poradcu, to si zase tak úplne nemyslím, lebo tam je lepšie mať ten osobný prístup a podobne. Samozrejme aj tomu finančnému poradcovi to pomôže, hej, pozbiera mu dáta, analýzy, všetko možné, hej, že spracuje to, hej, že to, čo on by robil 2 týždne, tak to má za 2 minúty. Hej, a už môže teda komunikovať s tými klientami. Takže si myslím, že skôr taká, že ja to beriem ako ďalší pracovný nástroj, hej, že alebo nejakého ďalšieho asistenta človeka vo firme. Čiže takto to beriem a že taký pomocník. Hej, nemyslím si, že by on niečo nahradil. Môžu vznikať samozrejme platformy, ktoré sú čisto na tom, že naozaj je tam nejaký taký roboporadca a teraz mu radí a všetko a tak ďalej tomu klientovi. Ale úplne všetko nie poradí, nevie úplne tú jeho úplnú finančnú situáciu toho klienta a tak ďalej, všetky tie okolnosti. Čiže úplne si by som sa až tak nezveroval do tohoto. Také tie technické úkony urobí. Hej, ale to skôr si myslím, že to má využitie pri nejakom tradingu. Hej, že keď nejaký klient chce využiť a nechce si študovať tiež signály a čo by mal, no tak to AI to za ňou urobí. Hej, že teraz kúpi, teraz predať a podobne. Že to si myslím napríklad, že v tomto segmente tam môže zohrať nejakú rolu. Ale všeobecne, ako keby, keď sa bavíme o nejakom budovaní majetku, ako v takom širšom slova zmysle, tak tam si myslím, že tam naozaj ten ľudský faktor stále bude prítomný a to AI tam je využité ako pomocník na zber a analýzu informácií. Dobře. A jakou vy vidíte vizi nebo budoucnost konkrétně vaší platformy třeba za 10 let? Chtěli byste jít do dalších států, nebo jestli byste i sami chtěli nějak jako spravovat ten mandát v rámci třeba vlastních poradců, nebo jestli jaké to Nie, tá platforma je presne založená na tom, preto sme jediní vlastne na trhu. V tomto vlastne my nemáme konkurenciu, keď to naozaj zoberieme, lebo my sme čisto založený iba na tom, aby sme supportovali vlastne poradcov.
Hej. Čiže vlastne keby neexistovali poradcovia, tak my vlastne nemáme žiadne príjmy, že my to nerobíme, my nehľadáme koncových klientov, my neposkytujeme investičné poradenstvo, nemáme to ani v licencii. Čiže toto je priestor vlastne pre tých našich, čo voláme členovia, ktorí používajú tú našu teda platformu. To znamená, že v tomto prípade určite nie. No a skôr sme aj takí pasívni, my aktívne nevyhľadávame nejaké potenciálne nové možnosti. Vždy je to tak, že nás niekto osloví, že aby sme priniesli tú platformu niekam, povedzme do toho Rumunska, že si pozrel ten trh, zistil, čo robíme a že by mu to bolo tam vhodné. Tak to urobíme, hej, to isté do Maďarska, povedzme, bolo, hej, Česká republika. Takže ak sa nájde proste nejaká firma, ktorá teda chce správovať teda peniaze a chce to mať veľmi uľahčené, lebo si myslím, že tá najväčšia pridaná hodnota EIC je, že to veľmi uľahčuje celý ten investičný proces od reportingu cez tie softverové vybavenia, informačný systém a celý ten procesing, že naozaj ten poradca sa môže sústrediť len na to, čo potrebuje, že nemusí riešiť všetky tie veci okolo, tak skôr teda, že my iba čakáme na to, že či nás niekto proste zavolá, že či by sme boli takí ochotní, ak chcem povedať, že teda rozšíriť. No nie je to iba tak, samozrejme to treba to poprekladať aj do toho jazyka, poprispôsobovať tie veci a tak ďalej. Takže naozaj tam musí existovať proste pre nejaký subjekt, že pre koho tú platformu by sme tam nejakým spôsobom lokalizovali. Takže tak to poviem, že v tomto sme pasívni, že my skôr teda čakáme na tie podnety. Dobře. No a taková poslední otázka, nějaká inspirativní pro diváky. Co byste poradil sám sobě s těmi zkušenostmi, co máte teď, před třeba 20-30 lety, kdy začínal ten kapitálový trh na Slovensku, nebo pro někoho, kdo třeba začíná podnikat ve financích, tak co z vlastních zkušeností byste mu třeba poradil, nebo čím byste ho inspiroval? Človeka, ktorý chce teda pôsobiť ako vo financiách, či už ako poradca, alebo zakladať firmu, alebo investovať. Někdo takový, kdo úplně začíná. Ja som človek, ktorý teda uznávam tie vedomosti, že proste mám rád ľudí, ktorí majú niečo vyštudované, majú povedzme niečo za sebou, nejaké skúšky, že museli teda niečo dokázať, niečo predviesť. Myslím, že tá teória je veľmi dobrá, aby toto bolo samozrejme načítané. No a potom si myslím, že by som poradil, že aby skúsil v tých prvých rokoch sa tej kariéry, už teda po tej škole, aby sa neorientoval na nejakú pozíciu podľa výšky platu, ale aby si skúsil nájsť takú pozíciu, kde sa čo najviac naučí. Že pre tých prvých aspoň tých 5 rokov by to bolo lepšie. Čiže zrieknúť sa vyššieho platu, povedzme, na nejakej pozícii, ktorá mu už tak nedá tých vedomostí, na úkor toho, že ešte získa nejaké. Čiže toto by som určite akože doporučoval, že ísť touto cestou, že ešte po tej škole sa tých pár rokov naozaj si preskákať v nejakých teda subjektov a čo najviac vedomostí získať prakticky už potom. Super, tak jo, děkuju moc za rozhovor a pokud se vám tento podcast líbil, tak budu rád, když ho budete lajkovat, sdílet a uvidíme se zase u dalšího dílu. Mějte se fajn a ať se vám daří. Ďakujem a ja zdravím poslucháčov. Majte sa.